Toto je vankúš, na ktorom spíte. A toto je vankúš Heavy. A presne kvôli tomuto viac ako polovica Slovákov nemá kvalitný spánok. Vysvetlím vám, prečo je Heavy Pillow revolúciou v kvalite spánku. Normálny vankúš nedokáže dostatočne podporiť vašu hlavu. Toto je vaša chrbtica pri používaní štandardného vankúša na chrbte, na boku a na bruchu. Vankúš, ktorý nie je dostatočne pevný, prispôsobený vašej váhe, chrbticu nedokáže dostatočne podporiť a je nadmerne prehnutá. Ako ju podporí vankúš Heavy, ukážem teraz. Heavy Pillow je vankúš, ktorý dáva chrbtici optimálnu polohu. Navyše je aj nastaviteľný. To znamená, že ak máte pocit, že vankúš dokonale nesedí vášmu telu a vašim potrebám, tak si ho jednoducho prispôsobíte. Cieľom je dosiahnuť ideálnu polohu hlavy, nie je príliš vysoko ani nízko. Za týmto vankúšom a ďalšími produktami pre kvalitný spánok od Heavy stoja poprední chiropraktici a fyzioterapeuti. Heavy Pillow je vhodný pre všetky polohy spania. Je modulovateľný pre požadovanú výšku a tvrdosť. Vankúš Heavy má aj termoregulačné vlastnosti. Má chladnú aj teplú stranu. Údržba a starostlivosť je veľmi ľahká, stačí dať Heavy foam preč, vyprať obal vankúša, vysušiť a spíte v čistom. Taktiež Ecotex certifikácia zaručuje najvyššiu úroveň kvality a ochrany zdravia. Kliknite nižšie a navštívte stránku heavysleep.sk. Navyše si teraz vankúš môžete otestovať až na 30 dní a v prípade nespokojnosti ho bezplatne a jednoducho vrátiť. Dobrú noc.